Dobrý večer, priatelia. Tak už vieme výsledky volieb prezidentských. Pellegrini vyhral s rozdielom 7%. Plus, minus. Musím na úvod povedať, ale ja som to počúval v aute s knapumpe, keď som stál chvíľu, tak som aj pozeral. Veľmi ma pobavil Sulík, ktorý ešte stále dúfal, že rozdiel 200,000 hlasov v prospech Pellegriniho doženie 100,000 hlasmi. Tak toto treba zapísať niekde, lebo on, keď bola takáto situácia, keď už bolo teda jasné, že ten Pellegrini musí vyhrať, on ešte stále dúfal v takýto matematický zázrak. Teda matematicko-štatistický zázrak. No ale toto nemá byť o Sulíkovi, len toto ma nesmierne pobavilo. A on je ekonom. On musel mať skúšky zo štatistiky, podľa mňa. Ja teda neviem, čo vtedy, keď on študoval v učili na ekonomii, ale no, predpokladám, že štatistika, tak jak keď som ja študoval, to, čo som študoval prírodné vedy, štatistika tam musela byť ako povinnou jazdou, tak neviem. No ale poďme k tým voľbám. Jak som povedal, ja som počúval, niečo som aj videl. A teraz mám na mysli najmä tie prvé reakcie po tom, ako už boli tie voľby, výsledky definitívne. No, Korčok ma len presvedčil, že urobil som veľmi dobre, keď som pred voľbami so zaťatými zubami, nechtami, pesťami dva razy veľmi výrazne podporil Pellegriniho. Jak mi to ide ťažko cez jazyk, ale to, čo Korčok povedal, to nemá obdobu. Že urobili oni, ale ja neviem, kto teraz z neho, niekoho, kto chcel Slovensko zatiahnuť do vojny. A toto vám nikdy nezabudnem. Pán Korčok, vy ste čo za preboha politika? Však pozrite sa do USA, čo robia s Trumpa. Pomaly každý druhý deň ho tu kriminalizovať a robia z neho sexuálneho predátora a ja neviem čo všetko. Pozrite sa, čo robil Matovič z Pellegriniho. Pozrite sa vôbec, čo sa v politike deje, čo sa robí so súperov. A to ešte nemáme rozvinuté možnosti využívania umelej inteligencie a deepfakeov. A vy sa tu sťažujete? A čo sa, pán Korčok, vy čomu čudujete? Však vaše ako bezhlavé a absolútne bez i mimo racionálne lpenie na EÚ a NATO, tak ako ste to predviedli, nesvedčilo o ničom inom, však ja som o tom aj vo videu hovoril, ako vy sa postavte a povedzte do ksichtu voličom, či by ste Slovensko nezatiahli do aliancie ochotných, ak by ste si prebrali kompetencie, ktoré vám prináležia z ústavy a ktoré je zvykom, že prezident zverí vláde v oblasti zahraničnej politiky. Prečo ste si chceli tie kompetencie zobrať, že ste sa tým netajili? Tak čo tu prosím vás pekne trepete? Lebo keby na to došlo, no tak by ste sa snažili, dobre, vy by ste tvrdili, že nie je Slovensko zatiahnuté do vojny, ale snažili by ste sa o to, aby sme boli aktívnym prvkom aliancie ochotných. Tak ako čo to tu, prosím vás, pán Korčok, vy z koho robíte blba? Vy môžete blba a blbou robiť z tých vašich, no, jak to povedať, z tých vašich fanúšikov zbavených kritického myslenia. No, nebudem sa ale viac Korčokom zaoberať, lebo možno mi to nezabudne aj mne a
A hlavne ten človek absolútne za to nestojí. On, ak sa vyfarbil dnešný večer, tak fakt tu máme slovenského anjela strážneho, ktorý nás pred týmto čudákom a zmyslov zbaveného, nepričetného, sebastredného politika ochránil. Takže veľmi príjemne ma prekvapil Fico. Ani to sa mi nehovorí dosť ľahko, lebo no, dobre. Teraz na to zoberať prečo. Ja som akurát bol teda na tej pumpe a pozeral som ten ako naozaj neúčesaný prejav Pellegriniho, ale není sa čo čudovať, čak na jeho mieste by každý mal neúčesaný prejav. Takže to nehovorím absolútne zlom. Ale bolo to zase ako také úprimné zrejme. Teda nezrejme, určite. No a ja som sledoval Fica na tom mobile, hej. A ja si v duchu hovoril, kto vie, čo tomu Ficovi teraz všetko sa rojí v hlave. Lebo Fica tiež kandidovala neúspešne. A fakt ma Fico príjemne až šokoval, keď on to spomenul, tú svoju neúspešnú kandidatúru, prihlásil sa k nej a aj ocenil Pellegriniho, že teda jeho kandidatúra bola úspešná. A už neviem, či sa vyjadla v tom duchu, že by sa mal od neho čo učiť, no neviem, ne, není to podstatné. Podstatné na tom je to, že tu takto zaramcoval a že tu, verím tomu, tú zlú skúsenosť a tú horkú slinu prehltol. Čo si on naozaj v duchu myslel, nevieme samozrejme, ale čo je podstatné na tom je to, že on to absolútne nedal najavo. Ak si teda niečo aj myslel také, že ja neviem, že mal som vtedy radšej ja vyhrať, lebo ja som si to vtedy viac zaslúžil ako Peter Týdnes a tak ďalej. Neviem, fakt neviem. Ale nedal to najavo. No a najpodstatnejšie na tomto všetkom je ale niečo úplne iné. Ani nie Fico, ani nie to, čo povedal Korčok, ani nie to, čo povedal Pellegrini a Gašparovič. Vrátim sa do minulosti. Ja tieto videá natáčam už niekoľko rokov. Vlastne odtedy, odkedy ma stopli doslova zo dňa na deň v mainstreame. A nieraz som sa naozaj na adresu Slovákov a obyvateľov Slovenska vyjadril nie lichotivo. Musím to tak povedať, nie lichotivo. A tí, čo ma sledujete dlhšie, viete, že niekedy som sa aj rozhodnil pri tom. A dnes si sypem popol na hlavu. Viete, aj na našej strane brehu je veľmi veľa, teda veľmi veľa. No, skrátka, aj na našej strane brehu sú ľudia, ktorí sú, povedzme to takto, čudní. Ktorí, keď, ja neviem, jak ja, mne sa stalo, hej, že idem do politiky, tak nevedia prežiť, že by niekto snáď by chcel byť národnejší ako oni a vykydajú na vás špinu od vymyslu sveta, ale doslova od vymyslu sveta. Hej. Ale máme tu ľudí, ktorí nevedeli prežuť svoju malosť. A teraz hovorím o Dankovi vo vzťahu k Pellegrinim, neviem, čo sa to sklonie. A tie útoky boli nechutné. To boli absolútne nechutné, ktoré veľmi dlho kydal na jeho hlavu, až potom tesne teda pred koncom sa to nejak zmenilo. Čo ale nesvedčí vôbec o Dankovej veľkosti ako politika, absolútne nie. No, takže sú medzi nami ľudia, ktorých by sme radšej poslali na tú druhú stranu brehu. No a nejak sa to ale nedá. Ale čo som asi podcenil, skrátka podcenil, je fakt, že tá mlčiaca väčšina, alebo nejaké, ja neviem, ako to mám povedať,
či viem, mlčiaca, alebo dnes už aktívna mlčiaca, no to je taký trošku oxymoron, ale nazvime ju tak, aktívna mlčiaca väčšina je n-násobne rádovo niekde úplne inde, ako sú títo jedno, ako je množina týchto jednotlivcov, hej, o ktorých som práve hovoril. Akurát teda, že títo jednotlivci, ktorých nám robia v údovkách reklamu tej našej strane brehu, že sú nesmierne ukričaní a užvástaní, ale to je niečo podobné asi, jak majú aj liptardi a im podobní. A výsledok toho je, že ja naozaj musím povedať, že celá Európa nám môže zavideť Slovákov a občanov Slovenska. Lebo toto bola v priebehu aj politické, historicky veľmi krátkeho obdobia druhá taká skúška, alebo druhý test, čo sme. Čo sme a čo chceme. Hej. A ja môžem s hrdosťou, naozaj s hrdosťou povedať, že ešte stále môžeme byť, aj keď malým, ale prečo len pilierom toho kritického myslenia, tej obhajoby tých kultúrnych tradícií kresťanskej Európy, tým hlasným hlasom zdravého rozumu a vzorom. Či mi veríte, či nie, a teraz viete dobre, že kvôli tej aliancii za zrušenie Green Dealu som chodil do Čech, no tak či mi veríte, či nie, tí Češi na nás pozerajú s nádejou. Teda samozrejme hovorím o českej opozícii. Oni dokonca s takou nádejou na to pozerajú, že oni si aj toho Fica nejakým spôsobom idealizovali, vidia ho cez úplne rúžové okuliare. No a však ja im tú radosť samozrejme tam nekazím až tak, lebo to svetlo na konci tunela nech majú. Nebudeme im tam to svetlo prikrývať nejakými tienidlami. Ale ja som po dnešku, no musím to tak povedať, a vyznie to sebastredne, vyznie to možno tak, že kto som ja, aby som také niečo hovoril, ale poviem to, ja som po dnešku hrdý na tento národ. A nielen na národ, na Slovákov, ale naozaj, jak som povedal, na obyvateľov Slovenska. Lebo veľmi, veľmi pozitívne som vnímal aj to, ako sa zachovala aliancia. Maďarská, hej. Teraz samozrejme, ako nebáme sa o tom, že ja tu teraz ospevujem výsledok, tomu výsledku som veľmi rád, ale ospevujem ho v duchu, že aký ideálny kandidát vyhral a ne, to tak samozrejme nie je, absolútne nie. Medzi nami, no neviem, koľko ty to budete počúvať, ale Peter Pellegrini nie je ideálny víťaz. V žiadnom prípade, hej. Ale je to víťaz volieb, ktorého stále ešte dokážeme akceptovať a tak, ako som to už nieraz povedal, u ktorého máme istotu niektorých vecí, čo sme u Korčoka nemali. Už som to naznačil. A je tu obrovský paradox jeden. Obrovský paradox. Peter Pellegrini svojim takým životom, hej, by skôr vyhovoval ako kandidát tej progresivistickej časti toho politického spektra. A zrazu sa stal úplný opak a zrazu dezoláti zvolili niekoho, kto by fakt mal byť kandidátom, aj podľa tých svojich osobných charakteristík, fakt mal byť kandidátom progresívneho Slovenska napríklad. Alebo tej Sasky, ktorej slobodným kandidátom Saska navrhla Korčoka. Hej.
Tak teraz mi toto, vážení liptardi, vysvetlite, že ako to vlastne s vami je, ako to je s nami. Tu je dezolát, to je tu netolerantný. No my to evidentne nie sme, lebo my sme v záujme vyššieho dobra a vyššieho cieľu, a teraz nehovorím, že vyššie dobro je Peter Pellegrini alebo strana Hlas, ale vyššie dobro pre Slovensko, aby sme naozaj neboli zatiahnutí do vojny. A teraz si, pán Korčok, môžete pripísať ďalšieho, ktorému to nezabudnete. My sme v mene toho vyššieho dobra použili kritické myslenie, použili zdravý rozum a volili sme, ako sme volili. Tak čo nám teraz, vážení liptardi, na toto poviete? Kto je tu dezolát? Vidíte, že dva razy po sebe v relatívne krátkom čase, s odstupom niekoľkých mesiacov, niečo málo nad pol roka, táto krajina, Slováci a občania Slovenska vám dali jasne najavo, kde väčšina stojí, čo väčšina chce. No ale vy ste nepoučiteľní. Vy tu stále blokujete, vy tu stále cenzurujete, lebo máte tých svojich trolov, tých svojich šašov na Facebooku, na YouTube a nahlasujete a máte tých svojich fact-checkerov, ktorí tu úplné blúdy. Teraz mi kolega Maťo Krištins poslal nejaké print screeny, zdieľal niečo od českých odborníkov, energetikov, aj ohľadne Green Dealu, aj ohľadne CO2. No oni mu to blokujú, lebo fact-checkery povedali. Kto je to ten fact-checker? Dobre, ale toto nejdem teraz rozoberať. Týmto len chcem poukázať na to, že kam by sme sa dostali, keby tieto kreatúry získali moc v parlamentných voľbách a v prezidentských voľbách. Keby legitimizovali celú túto cenzuru, celú túto neofašistickú politiku, ktorá opäť prichádza do módy. A myslím, opäť teraz to porovnávam s 30 rokmi minulého storočia. A napriek týmto všetkým vašim cenzúram, napriek všetkému, čo tu robili mainstreamové médiá, markízy, jojky, teatrojky, denníky, to už ani nehovorím, to už ani nehovorím, tí liptardistickí, alebo ako to ich nazvať, takzvaní strážcovia ich demokracie, čo tu stvárali. A ten národ, ja neviem, lebo nie všetci sledujú mainstream, alternatívnu scénu. Ten národ nejak ako zobral rozum do hrsti a urobil to, čo urobil. A tým zakončím aj toto video. Nebudeme si kaziť náladu. Samozrejme, treba pogratulovať Pellegrinimu k víťazstvu. Len nech nikdy nezabudne, že kto mu to víťazstvo vlastne doniesol. A teraz nemyslím pre Boha, pardon, aby ste si nemyslili, že seba, že som nejaké dve videá nahral. Ne, stále hovorím o Slovakoch a občanoch Slovenska. A klobúk dole a opäť sypem si popol na hlavu a klobúk dole všetci Slováci a všetci občania Slovenska. Musím to tak hovoriť, prepáčte, lebo nie sú tu len Slováci, ale sú, ktorí volili, ale sú občanmi Slovenskej republiky. Takže ešte raz, všetci Slováci a všetci občania Slovenska ukázali to, čo ukázali, že možno ten Jan Pavol II. Mal pravdu, keď na svojej prvej návšteve Slovenska povedal, že Slovensko má výnimočné poslanie. A vtedy sme nevedeli, o čom hovorí. Možno prichádza tušenie toho, čo Jan Pavol II. Mal na mysli.